A ty čo vlastne máš Joy Division? No, lepšia otázka by bola skôr, že čo nemám z Joy Division. Tak čo nemáš z Joy Division? No, paradoxne nemám depky z Joy Division, pretože ja som ich spoznala zrovna v takom období, keď človek depkuje na strednej škole a ono mi to tak nejak pomáhalo a potom sa mi to tak vracalo stále, sa mi objavovali v živote. Nie, že by som ich nejako extrémne počúvala, ale odteraz v podstate vždy, keď mám depresiu, tak si pustím Joy Division a ona zrazu nie je. No ja sa musím priznať, že mňa tá vlna Joy Division nejako extra nezasiahla, ale tým, že robím v Rádiu FM, tak sa dostávam k tejto hudbe, mám s ňou kontakt a celkom som zvedavá na to, ako piesne, ktoré poznáme vlastne len z nahrávok, teraz ožijú naživo, na pódiu a budeme to mať priamo pod nosom v Bratislave. No na to som zvedavá aj ja. Tak sa vidíme na Big FM.